Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner a dnes by som chcel s vami potrénovať spôsobom, kedy chcem vysvetliť chyby, ktoré robíme najčastejšie. Každý z nás sme v našej praxi šachovej zakúsili prehry, ktoré nás veľmi mrzeli. Gary Kasparov zvykol hovorievať, že jeho prehry ho až fyzicky boleli, spôsobovali mu takú veľkú bolesť. Sú prehry, ktoré znesieme, ako tak proste sa cez ne prenesieme, a potom sú niektoré iné, kde to niekde ešte vŕta nám v hlave, kde sme spravili tie chyby. A je veľmi užitočné vrátiť sa k našim partiám, zistiť si, zanalyzovať si, kde sa stali nejaké kľúčové chyby. A pokiaľ je to niečo, čo sa opakuje v našich partiách, tak je dobré sa nad tým zamysleť, aby sme naozaj urobili nejakú zmenu do budúcnosti. Je zaujímavé, že niektorí šachisti sme podobne ako faraóni ešte kedysi dávno v Egypte, ktorí zaznamenávali len svoje víťazstva a chválili sa svojimi víťazstvami. A ja vás teda chcem previesť týmto videom dvoma mojimi partiami, kde som sa dopustil zlých ťahov, a chcem vám teda ukázať a zobrať, aby sme si z toho zobrali ponaučenie. Takže prvá partia, ktorú vám chcem ukázať, hral som túto partiu s čiernymi proti rakúskemu mladému hráčovi Peirerovi, Konstantinovi Peirerovi. Už v tom čase mal rating 2238 a dnes má ten rating oveľa vyšší. A ja som bol teda čierny a dostaneme sa do kritickej pozície. Toto je 16. ťah, tu som zobral dámu na F1 a Konstantín Peirer zobral vežou na F1. Takže skúste sa pozrieť, zahlbiť do tejto pozície. Teraz bol čierny na ťahu, ja som bol na ťahu. A bol som veľmi spokojný, pretože na to, že som hral proti tak silnému hráčovi s čiernymi, tak som cítil, že hru som vyrovnal, dokonca sa mi zdalo, že mám aj ako keby čosi naviac, pretože biely má veľkú slabinu, má slabých pešiakov na C3 a C2 a naozaj som rozmýšľal, čo robiť. Ťah, ktorý som urobil v partii, bol ťah král E7. Král E7 nie je dobrý ťah. Viete, keď učíme deti základy, tak im hovoríme, že áno, deti, rozvinte si ľahké figurky, obsaďte centrum, a po tretie, čo máte urobiť, rošujte. Urobte rošádu, malú alebo veľkú. No a potom, keď sa stávame trochu lepšími šachistami, tak chápeme, že tá rošáda niekedy nemusí prísť hneď, môžeme trochu chvíľku počkať, ako sa vyvinie situácia na šachovnici. A niekedy náš problém, alebo aj môj problém, je, že špekulujem až príliš dlho a s tou rošádou otálam, až nakoniec zistím, že súper mi niečo vyvedie a partia skončí pre mňa zle. V tejto pozícii ma trošku oklamalo, že zdá sa, že tí pešiaci sú zablokovaní a na čo by som robil rošádu, o chvíľku predsa pôjdeme do koncovky, tak na čo budem kráľa dávať na G8, keď si ho môžem priamo vyvinúť na poličko E7. Takže som sa rozhodol zahrať král E7, ale zabudol som na to, že super má čiernopoľného strelca a super si toho strelca vyvinul, vrátil do základného postavenia, a v tom mi to došlo, že to nebol dobrý manéver, pretože ten strelec sa dostane na A3 a zrazu skončím oveľa horšie, ako keby som si spravil rošádu. Takže ak by tunak čierny spravil rošádu, tak tá partia by sa vyvíjala celkom dobre v môj prospech. Si tu predstavíme, odohrám tu niekoľko ťahov, tá partia by mohla vyzerať nejako takto, a po sérii týchto ťahov nemusíme to nejako do hĺbky analyzovať, ale čierny by proste stál v tejto pozícii celkom dobre.
Takže čierny stojí v tejto pozícii lepšie. No, namiesto toho po ťahu veža krát F1, ja som hral kráľ E7, super zahral strelec C1. A tu ešte som mohol zahrať jednoducho obyčajné F6, ale nechcel som tam oslabiť to políčko E6. A tak som zahral jazde C5, čo bola ďalšia nemudrá chyba, super zahral strelec A3 a po tejto sérii ťahov som zrazu stál horšie a partiu som nakoniec prehral. Ponaučenie z tejto celej partie je to, že niekedy nešpekulujte až príliš s tými rošádami a pokiaľ treba dať kráľa do bezpečia, dajte toho kráľa do bezpečia a rošujte. Pozrieme sa teraz ešte na druhú partiu, ktorú som hral proti pánovi Vinárčíkovi. A proti pánovi Vinárčíkovi som mal biele kamene, takže nastavím to takto. A hrali sme to v roku 2018, túto partiu. A chcem tú partiu dať do ťahu 14, kedy po ťahu strelec F6 super spravil malú rošádu. Z otvorenia som vyšiel veľmi dobre. Táto pozícia je pre bieleho absolútne krásna. Naozaj som sa cítil ako na koni, že sa mi podarilo supera v otvorení obohrať. A v tejto chvíli som chcel tú partiu zakončiť nejak efektne. Vôbec som nemal nejakú náladu na to, aby som tu ešte trávil ďalšie 2 hodiny. A hneď mi tu prišla na um taká tá klasická detská taktika, že ak by som tu potom mal tieto veže z A1 a H1 spojené, bolo by super obetovať vežu na H7, veža bere H7, a potom ako král zobere na H7, dám si druhú vežu na H1, král odíde na G8 a bude mať vežou na H8. Takže som ustúpil králom na E2, a čakal som, čo urobí čierny. Hovoril som si, no čierny určite si pokrie teraz tohto pešiaka, ktorý je na E5, a ja to zakončím efektne. A super si naozaj toho pešiaka pokryl. No a v tejto chvíli som si zrazu s hrôzou uvedomil, že moja taktika mi nefunguje, pretože pokiaľ zahrám veža krát H7 a král mi tú vežu zobere, tak super má tento šach. A tento šach je veľmi nepríjemný, takzvaný medziťah, a treba rátať v našich kombináciách aj s týmito medziťahmi súperov, s týmito šachmi, ktoré súper vloží do našich kombinácií. A teraz pokiaľ príde F3, a samozrejme niečo podobné, král krát H7, veža H1, čierny strelec sa ešte vráti na H5, a táto pozícia by mi nepriniesla môj želané úsilie. Po nejakých takýchto sérii, takýchto ťahov, veža krát H5, by to bolo, šance by boli približne vyrovnané, i keď na šachovnici je istá nerovnováha. Takže s hrôzou som si uvedomil, že ja tú moju kombináciu neviem uskutočniť, a potom som hral len nejaký ťah veža H6 a partia sa naťahovala ďalej. Namiesto toho po súperovom ťahu malej rošády som mal hrať jednoducho. Absolútne jednoducho, stačilo jednoducho zobrať tohto pešiaka na E5. Mal by som výhodu dvoch pešiakov v pozícii, ktorá nie je komplikovaná, je jednoduchá, biely bude môcť mať silné centrum, vieme si predstaviť, že natiahne pešiaka D4 a tak ďalej. Tá partia sa mohla vyvíjať veľmi jednoducho. To je niekedy náš problém, že vidíme jednoduché riešenie, ale snažíme sa to komplikovať a zabúdame na to, že cesta k výhre je niekedy proste jednoduchá. Takže to je ponaučenie z tejto partie.
A ja si dovolím ešte dať ťah 65. Tá partia sa nakoniec dostala až do takejto koncovky, kedy na ťahu bol biely a hral som G7. Tá pozícia sa vyvinula, bola dosť komplikovaná na konci. Pán Vinárčík sa skvele držal, bránil a nakoniec sa dostal do pozície, kedy ja to ešte snáď vrátim kúsok späť. Šlo to nejako takto v tej koncovke. Obidvaja sme ťahali pešiakmi, už sme boli trochu aj v časovej tiesni, hlavne teda ja. A po ťahu veža B8, strelec H6 si umiestnil toho strelca na B4 a ja som zrazu s hrôzou zisťoval, že ja toho pešiaka ani nebudem môcť zobrať a tým pádom som sa začal veľmi vážne obávať o vývoj tejto partie. Na hodinkách som mal stále už len tú minútku alebo 30 sekúnd a po G7 super mi zobral na G7. Ja som zobral na G7, super zahral B2 a v tejto situácii s málo času na hodinkách mi nenapadlo nič iné, iba zobrať na E5. Super si postavil dámu a partiu som nakoniec prehral. Ponaučenie z tejto partie a z tejto pozície je, že po streleckrát G7 a B2 treba byť stále vynaliezavý v šachu. Ono sa to ľahko povie, takto pri tréningu, keď sedíme za šachovnicou, je to oveľa ťažšie, niekedy absolútne netušíme, že tam je nejaká taktika. Ale na prekvapenie táto pozícia ešte za bieleho nie je prehratá. Stačilo, ak by som našiel v tejto pozícii ťah strelec F8. Strelec F8 a pokiaľ by si super postavil dámu, tak príde tento ťah, jednoducho zoberieme dámu a vzniká pešiaková koncovka, ktorá proste v tejto pozícii je vyrovnaná. Obidve strany sa síce môžu snažiť, ale je to vyrovnané, je to remíza. Ak by po mojom ťahu strelec F8 super zobral na F8, tak proste partiu zoberiem pešiaka na B2 a tú partiu ešte môžem vyhrať. Čiže stačilo nájsť ten jeden jediný ťah, takže ponaučenie z tejto partie je buďte vynaliezaví a kým sa dá nachádzať nejaké rôzne ťahy vynaliezavé, tak nevzdávajte to a snažte sa tie ťahy objaviť. A to je všetko. Prajem vám ešte pekný deň.